stojí na prahu titulovej šance. Posledné knockouty Lukáša Antala doslova obleteli svet. Videli ich najväčšie osobnosti. Slovenský tank túži po súboji so šampiónom Tuturom, ale najskôr musí potvrdiť, že okrem K1 dokáže dominovať aj v Muay Thai. A poriadne ostrý test mu plánuje pripraviť David Zambaga. Jeho stret s Ertelom sa stal legendárnym. Súčasného šampióna tam mal doslova na lopate. Zambaga predstavuje enormnú hrozbu a teraz má šancu vykolajiť rozbehnutý vlak Antala. Pri tomto súboji naozaj nežmurkajte. Dámy a páni, čaká nás spoločne hlavný predzápas dnešného večera. Súboj s predovým číslom 11, ktorý je vypísaný v štýle boja Muay Thai na 3x3 minúty vo váhe do 80 kg. Dovolte, aby som pozval do modrej časti ringu zástupcu SPA České Budějovice, borca s menom David Zambaga. Je tu moment, na ktorý sme sa všetci veľmi tešili. David Zambaga preverí Lukáša Antala pod pravidlami Muay Thai a tento bojovník sa naozaj zapísal do povedomia fanúšikov tým nezabudnutelným výkonom a zápasom proti súčasnému šampiónovi Adrianovi Ertelovi. 6 počítaní v jednom zápase. No a vidíme, že Zambaga je teda namotivovaný aj na ten dnešný súboj. To je extrémní přimotivovanosť tohleto. On hovorí, že keď je v ringu, aj tak ho vždy plotí eufória z toho, že tam je a plní si svoj sen a tak potom aj vyzerajú jeho zápasy. A je to vidieť teda. Krásna polka dobrá. Je taková pohodička, víkendová rodina. Druhým účastníkom extrémne očakávaného duelu dnešného večera bude ašpirant na titul borec, ktorý prezentuje gym GSA Akademia Olim Gym Šala v ringu a jeho meno je Lukáš Antal. Kometa postojárskej scény, vychádzajúca hviezda Lukáš Antal. 4-0 v organizácii PML, 3 výhry v prvom kole. Na body to prežil zatiaľ iba Srb Ďuričič, ale ten si teda odniesol slušnú kanonádu od Antala. 2 Fortuna bonusy za výkon večera. A tento rok aj dvojica virálnych KO, ktoré doslova obleteli svet, videli ich veľké osobnosti. A David Zambaga tady mezi tím zničil ring, okopal všechny rohy. Premiéra pod pravidlami Muay Thai pre Lukáša Antala. Trojka jednotke, dokáže na to nadviazať aj v tajskom boxe. Dámy a páni, čaká nás 11. duel dnešného večera na 3x3 minúty štýl boja Muay Thai. Dovolte mi, aby som vám predstavil oba rohy. Modrý zastupuje zvrnec FFA České Budějovice pod trénerom Janom Korčákom. Má 30 rokov, 183 cm, oficiálna váha 80,45 kg. Medzi profíkmi na konte 4 výhry, 4 prehry. Aktuálne ho čaká debut vo váhe do 80 kg a jeho meno je David Zambaga. Červený roh zastupuje zverejnec GSA Akademia Olim Gym Šala pod trénermi Tomášom Gurtlerom a Pálom Kurucom. Má 25 rokov, 185 cm, oficiálna váha 80,15 kg. Medzi profíkmi 8 zápasov, 8 výhier. Medzi amatérmi získal ďalších 11 víťazstiev. Je SMTA šampión a jeho cieľom je titul PML. Jeho meno je Lukáš Antal! Rozhodcom ringu bude Igor Šmík. Čaká nás absolútne fantastický zápas. Lukáš Antal versus o 5 rokov starší David Zambaga. Naozaj neporazený zatiaľ Antal je, ale to bolo v K1 v profilingu. Teraz ho čaká PML-ke debut v Muay Thai a preto aj netradične pri tých dueloch Lukáša Antala, lebo pri tom, že sme boli zvyknutí, opäť počujete aj Vajkru. Ale ako to Tomáš spomínal, samozrejme Antal už má za sebou nejaké duely z amatérskeho ringu z Muay Thai, no ale naozaj Zambaga je extrémne namotivovaný alebo premotivovaný. Vyzerá úplně... Neviděl jsem ještě dnešní večer takhle přemotivovaného bojovníka. Neviem, ako dlho bude trvať tento zápas, ale... Ja to vidím na jedno kolo. Pokiaľ to bude trvať, tak to bude veru zábava.
akože dúfam, že nám ten ring vydržal tie kolona od Davida. Ten nešetril ring. Tomu sa hovorí naozaj zaťažová skúška. No sa strašne teším na ten zápas. Neviem, čo môžem čakať. Všetko. Teda okrem agresie obrovskej a... To bude náběh. No to David nabehne. Uvidíme, jak Lukáš. Má výborné oko, tvrdé rany. Ako David Zambaga hovoril, že Antal určite má lepšie fight IQ ako on, že si musí dávať pozor na tie paradičky, ktoré bude Antal chcieť predvádzať. Ale povedal, že na paradičky nefungujú. Veľký favorit Antal za 1.15, zdá sa mi, že kurzna, že to skončí na KO za nejakých 1, 2, 1, 3. Čo je asi absolútna samozrejmosť. Dobre, poďme na to. Dámy a páni, pripútajte sa, lebo toto bude šialená jazda. Otázka, jak daleko dojedeme. Nepredpokladám, že ďaleko, ale tuto budeme mať teraz naživo. Tak poďme na to, strašne sa teším. Teraz ide o rýchlo vzdialenosť, ale... Vyletí z toho modrého rohu David Zambaga a ideme na to. 3x3 minúty, neverím, že budú potrebné. Nepríjemný high kick od Lukáša, ale... Prekvapí Antal nejakým lakťom, ktoré naozaj trénoval v tejto príprave. Užíva si, že už sú povolené v týchto pravidlách, čo samozrejme v K1 nie je. Sa tam schoval ten preklopený high kick. Neuvěřitelně využívá ty techniky přesně tam, kde mají být. Lukáš Antal má velkou budoucnost. Veľký technik s neuveriteľnou knockoutovou silou. Knockout artists. Doslova. Dáš tvrdý calf kick. Čo fungoval na Vida, keď si mal adjuertel zápas, calf kicky. Tie naozaj písali. A zároveň i David Zambaga umí trefit, umí vypnout. Ukázal to v zápase s Adrianem Ertelem, že úder má. Že to jeden naozaj stačí. Ďalší high kick. A začal kicky. David dobre vidí. Začal pekne pripravil Lukáš tými calf kickmi. Príjemný spodok. Krásny spodek, ale... A ďalší. Uhulí David. A tak nepríjemné lakte. A tu ďalšie. To, co předvádí Lukáš Antal. Aj Zambaga chce vrácať ten lakeť. Ale táto jeho kombinácia spodok, zás sme to videli. To je ďalšie virálne KO vo vzduchu. Ty spotky z té přední ruky. Strašná výbušná zasila to. Krásně načasované. To je v skutočnej rýchlosti všetko. Já bych si dovolil tvrdit, že Lukáš Antal je jeden z největších talentů na téhle scéně. Polka prvého kola. Ani neviem, ako to ubehlo. Nepríjemný tip. A tvrdý jab, čo nahulil. Tvrdý spodok! To je asi koniec. Čo tam teraz vystrieľal Antal v priebehu sekundy do Zambagu, ale ten sa chce postaviť, ten chce pokračovať. Tento neprišiel to tu zdať. Zambaga vstává a jde dál. Má Lukáš Antal nabíhá. Další spodok. Ještě má minutu na ukončení. Tvrdý jak. Ale David stáva. Tak tohle je něco. To, čo sme čakali. Presne to, čo sme sľubovali. To aj obaja doručujú. Zambaga ukazuje tú svoju tvrdosť a Antal to, prečo je taký obávaný, ale ďalšie ukončenie. Respektíve počítanie už by znamenalo koniec, ale zatiaľ pokračujeme. A to bude nějaké virální KO, opět už to cítím ve vzduchu. Jakým zázrakom ešte Zambaga stojí na nohách? To sú strašne pecné, sa ten David stojí. Tak to mi neříkej. Vole! To teraz do klinča. 30 sekúnd ešte Antal má. To je tvrdé lakte. A do lakte, a vracia tie lakte. Chce to zviazať do toho klinča, potrebuje prežiť ešte to druhé kolo. To podľa mňa troška časomiera zachránila Davida. Neviem, čo sa stalo. Či tam možno bola aj chyba v rámci tej časomiery v prenose. Je to dosť možné, nebola chyba skôr dosť časomiere v prenose, ale extrémne prvé kolo. To je něco neskutečné. To, čo sa od toho čaká, tak to sa do bodky naplňa. Ako je možné, že to Zambaga prežil? On sa ti postol. A Zambaga a Viagra největší tvrďáci tohle večera. Ty vole. Otázka je, ako to bude Lukáš, lebo Lukáš dal do toho maximum. Vypadá skvěle, vypadá... Že v tom unavené, ale to boli extrémne granáty, čo ustal. Podívej na ten spodek, pum. Strašný spodok. Tady ten Ty kráso. Posadil Zambagu doslova. Fú. Bol kráso. Zambaga bol privedomý. Jaký sa nič nestalo.
Ja som spomínal ten duel s Ďuričičom, čo bol jediný Antalov zápas na celé 3 kola a tam išiel celých 9 minút. Nepočítania vydal kolo, to... Strieľal do toho supera, takže aj to kardio Antal má naozaj fantastické. Hovoril, má domietač dlhú prípravu na to zápas, je to strašne dôležité. Uvidíme, či tam David niečo vyčaruje. Čo dokáže ešte prežiť David Zambaga a s čím príde? Uvidíme ten klinč. Tvrdé kola. Za mňa je toto cesta pre Zambagu. Skúsi ho brať do klinču, lebo... Nie je na to Antal zvyknutý. Krátka vzdialenosť, áno. V boxe je... Fú. Zambaga z toho potrebuje spraviť ten dogfight. Ideál naozaj na krátku vzdialenosť do klinču. Toto je pre neho smrteľné ísť. Epi, aké tvrdý lovky. Do tých prestreviek na vzdialenosť Antalo, ktorý tam načasuje opäť nejakú vražednú techniku. Tá vybušnosť, dynamika, a ešte tá technika, to Antala neskutočná. Inštinkt zabijaka. Pekne ponorenie. A David Zambaga furt jde dopředu. To je tank z Českých Budějovíc. Pekný low kick. Mal by viac na tie spotky, Lukáš. Tvrdý hák. Teraz to David robí dobre, toto kolo. Dobrá práce. Nechodí do tej prestrelky, na to krátko zavať do klinču. Vyzerá to lepšie z jeho pohľadu, ale tam v ktorejkoľvek sekunde hrozí, že niečo od Antala priletí. Lukáš musí troška menej prepadávať do toho klinču, zbytočne podľa mňa. Tvrdá zadná. Prestal troška kopať tie kalfky, čo je možno škoda. Zoparík bolo v tomto A kole. teraz som ho privolal. Tvrdá tá predná, rýchla. Počujeme, že Lukáš Antal má v hľadisku podporu a znova trafil veľmi Tvrdý tvrdo. pohľad ukazuje, že jemu to nerobí, ale Absolutně nic. vole. Build difference. Oh! A zase tie Ďalšie spotky. Krásný spodek. Stojí. Počítání. Nebude. Ďalej. Tvrdý, taký konský low kick. Máme tu Tak lakeť. to je konec, podívej na ten kat. On na to Kamaráde, upozorňoval, to je konec. že si užíva tie lakne v príprave, ale toto... David stojí. Tohle není možný. Pozrite sa na ten pohľad Antala, ktorý už neverí, že Zambaga ešte stojí. Pôjde tam lekár. Aj Cutman. Zatiaľ je to, myslím, len Cutman. Teraz je čas stopnutý, máme 30 sekúnd. Myslím, že Cutman to pustí, že... No, začalo to strašně rychle Ale krvat. áno, uvidíme, či Veľký kat. to je nos, alebo čo tam je. No, je tam pekný moment pre Zambagu, ktorý už teda prežil šialenosť v tomto dueli, ale tento cut, je tam aj lekárka. David určite bude chcieť pokračovať. Ukazuje, že Pokračujeme. áno, A když pokračuje, tak to je... Tak... Myslím, bez ohľadu na výsledok Zambagu chcem vidieť PML ďalej. Určite, toho sa... no a Lukáš Antal má tenhle zápas několik highlightů. Ale stále ešte nie je ten posledný kúsok do skladačky. Teď to vypadá na spodeček nějaký. Áno. A sa pripravil. Oh! Stojí v tom rohu. Náš tvrdý lakeť. Ďalšie lakte. Ty blázne. To je zápas! Oh! Stojí. Zambaga to nejakým spôsobom prežíva. Prežil aj druhé kolo. Nerozumiem ako. Neskutočné. Jak je tohle možný? Nakoniec to skončí na... Wow. Ale opäť už pripravený na začiatok posledného kola.
To je naozaj bojovník, pravý warrior. David Zambaga. Ale čo David zatiaľ ustal? To je niečo neskutočného. Lukáš sa mal povedať viac zamerať na tie spolky a na tú hlavu, lebo tá je nevypoteľná. Ale... Jak říkáš. To je neuveriteľné. Ja si reklamoval, že je tam mokro. To možné. Zambaga skúsil na chvíľku zmeniť guard, zatiaľ v tom ostáva. Nepríjemná otočka, wow! Nie, David Zambaga sa nevzdáva, on je stále tu. Ty high kicky brání skvěle, to zatím ani jeden nedopadl tam, kam měl. Ale na tie je pripravený. Tvrdý hák. Vravím, podľa mňa po tej hlave nemá zmysel ísť. Calf kicky a spod killu. Šialené, čo ustojí tento muž. Sa ukazuje, že je výborne pripravený. Nepríjemný lakeť. Dokáže dávkovať do Zambagu. Nie je na ňom náznak nejakého veľkého spomalenia. Vedel, rátal s tým, že Zambaga sa pokúsil nejakú otočku. Odstúpil radšej, ale teraz je opäť v tlaku. Další loket a teď dám další kat a ten je ještě větší, kamaráde. Wow. Kamaráde. Wow, to 20. teče. Tak to je něco neskutečného. Tvrdý cápak, tam po tých spodkoch by sa mal zamerať. Oných 60 sekúnd. Jak z filmu tohle. 50 sekúnd. Nejakým spôsobom stále prežíva. Stále dokáže byť nebezpečný občasne. Aj keď sa zdá, že Antal to má pod kontrolou. Posledných 30 sekúnd. Tak čo? Bude to ešte highlight KO? Spodok. Ale zase jakoby nic. Ja tomu Člověk je nerozumiem. ze železa. Zambaga už ani tie spodky nepôjdu asi. Hlava, spodky, nič. Ešte otočka. Posledné sekundy. Zambaga si dnes povedal, že je proste neukončiteľný. Wow. Tak tohle je zápas večera. Čoho sme to boli svedkami? Na jednej strane fantastický výkon Lukáša Antala, ktorý ale má to naozaj dosť, zarol si teraz do rohu ringu. Na druhej strane absolútne šialenstvo, čo prežil David Zambaga. To je srdce bojovníka. Zápas, o ktorom sme boli presvedčení, že skončí na KO, skončí pred limitom. Doručil absolútnu fantáziu, ale končí na body. Takže, že to skončí na body, to sme nikto nečakali. Čo ten David ustal. Víťazom bude ale Lukáš Antal. A aký je tvoj názor? Urobil dosť pre súboj s Tuturom? Myslím si, že áno. To zápas, ktorý chceme všetci vidieť, ale... Dámy a páni, sponzorom 11. duelu bola firma Algarin. Dovolte mi, aby som vás vyzval k obrovskému potlesku pre oboch borcov. Máme výsledok 30-24, 30-24 a 30-24. Jednohlasne víťazí roh červený Lukáš Antal.
Neskutočné, čo ten David dokáže zniesť. Ešte naozaj obrovské srdce to chce a obrovskú tvrdosť. Na druhú stranu, fantastický výkon s takým bláznom, akým je David Zambaga. Z tvojej strany, absolútne čisté. Ako sa cítiš a čo aktuálne prežívaš? Cítim sa výborne, ako hovoríš, David je strašný magor, strašne mu ďakujem za zápas a ja som strašne rád sám za seba, že som skontroloval emócie, aj keď občas mi ušli trošku tie kombinácie, ale chcel som ukázať v tomto zápase, že ja nie som kickboxer. Aké mi dáte pravidla, na tie natrenujeme s mojím najlepším tímom. Takže sme ready na hocičo, Thai box, kickbox, box, Thai box, MMA, pol na pol. Je nám to jedno, tešíme sa na ďalšie výzvy. Absolútne sa nečudujem, že si sa vybral Leoš Klein na tréningy a určite si myslím, že mu dávaš dosť zabrať aj ty osobne. Luky, čo ten titul? Pretože sme ho skloňovali viackrát, Bigfoot Tutura je svoj cieľ. Ako to vyzerá? Tak čo som povedal, to platí. Chcem titul PML-ko, je strašné, na to makám. Keby ste toto videli, ja som o 2,5 mesiac zavretý telocvičenia, som bol v totálnom tuneli. Pre tento moment, pre tento cieľ, ďalší cieľ je titul. Naozaj si myslím, že si ho zaslúžim. 5 dominantných výhier pod záštitou PML. Z toho 3 virálne, alebo teda pekné knockouty. Takže myslím si, že je na čase a bol by som veľmi rád so všetkou úctou a rešpektom k Jurajovi si s ním zmerať sily, lebo berem ho ako... Alebo bol to môj vzor, keď začínal s Thaiboxom, takže zo vzorov sa stávajú rivali, takže budem veľmi rád, ak mi dáte túto šancu. Ďakujem. Juri, ak si tu, ak chceš prijať túto šancu, môžeš kľudne prísť medzi nás, ak nie, budeme to rešpektovať a potom sa to vybaví. Takže ak si tu, ak chceš prísť hore, poď. Ak nie, pokračujeme ďalej s jednohlasným konštatovaním. Lukáš Nova si ovládol ring PML. Bola to absolútna fantázia. Ja len dodám, dámy a páni, 7 miliónov zhliadnutí, 450 000 lajkov a každý človek, ktorý sleduje bojové športy, o tom KOčku vie. Klobúk dole, chceme od tebe vedieť ešte viac a tešíme sa na tvoje ďalšie zápasy. Lukáš Antal.